Partnerom programu je Profi Garage.sk. Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Dnešné video bude v podstate pokračovanie minulej časti, v ktorom sme si rozobrali motor 1.4 MPI. A v dnešnom videu budeme skladať, budeme si riešiť určité problémy, tak dúfam, že sa ti video bude páčiť a poďme hneď na to. Prvú vec, čo si ukážeme, je asi táto olejová vaňa a zároveň veko ventilov, ktoré je celé od emulzie. No a rozhodol som sa a po konzultácii aj s majiteľom sme prišli na to, že bude asi najlepšie aj vybrať piesty. Ako som to v minulej časti riešil, tak sme sa rozhodli, že tie piesty nakoniec vonku dáme a dáme nové podložky pod valce. Istota je istota, už nech ten motor je poriadne spravený, aj keď on už za opravu tohto motora raz zaplatil jednému mechanikovi teoreticky a práve ja to po ňom opravujem, ktorý si nevšimol to, že tie druhý a tretí valec sú celkom dosť na hrane. No a pravdepodobne spôsobilo aj to, že prečo to vydržalo len 2 roky. Takže potrebujem si očistiť vaňu, potrebujem si očistiť to viko, potrebujem vybrať piesty von a očistiť si aj všetko okolo toho. Takisto kľukový hriadeľ je celý od emulzie zo spodu. Celé to počistím. Akurát som sa rozhodol, že to urobím takto, že vyberiem piesty spolu s vložkami. Nebudem vyberať piest a potom vložku, ale odkrútim si zo spodu šálku, vyberiem vložku a podložím ju novým medeným krúžkom, ktorý som si objednal. Teoreticky, čo som sa dozvedel, čo mi povedal aj môj dobrý kamoš, že na tieto motory bola v Škodovke zvolávačka. Mali problémy s tým, že dávali len 0,1 podvložky válcov a odporúčili mi dávať 0,12 alebo 0,14. Tak som išiel na Škoda diely, objednal som si originálne, nové, širšie, nie 0,10, 0,14 tuším som objednal, tak malo by to byť OK. Nové tesnenie, nové skrutky. Nebudem vám vyberať, ako vyberám tie piesty, nebudem vám ukazovať teda, neviem, uvidím, lebo sa musím obchať do tejto diery, ale natočíme si celý ten proces, ako tam vchádzam, aby sme sa trochu zasmiali. No a poďme hneď na to, najprv si vymeníme tie ako keby podložky, podvalce a potom sa pustím v zápäti na očistenie vane, montáž vane a ideme montovať hlavu. Tak určite, ak ťa to zaujíma, tak ostaň. Tu máme agregát zo spodku a postupne si budem ním pretáčať a budem povolovať jeden valec za druhým a budem sa snažiť vybrať potom všetky vložky zhora, pretože keď ich vyberiem postupne, tak tu na mne potečie voda, takže asi tak. A musím si ešte dohľadať na internete, koľko newtonmetrov musím odtiahnuť skrutky na ojnici. OK, takže asi po 30 minútach práce sa mi podarilo tieto vložky valcov vybrať. S tým, že neviem, čo je toto, ale mám pocit, že to sú, pozrite sa na to lepšie, pravdepodobne niekto silikónoval tieto vložky valcov, alebo proste len podlepoval tieto podložky pod válce. No neviem vám povedať, ale viem jedno, že máme to von a môžem sa pomaly pustiť do toho, aby som to poriadne celé očistil. Nekameroval som to, ako sa to dáva von, klasicky vám to vysvetlím. Stačí dať dole olejovú vaňu
Sacíku už netreba dávať. Skrutky, teda matice na 12 kľúčik. Vytočiť, zapamätať si, ktorá šálka ide kde, ale tu máte napísané na pieste, na ojnici, že je aj jedna a takisto to píše aj na šálke, takže na to treba dbať, nič komplikované a potom už iba povyklepávať tieto vložky valcov von, s tým, že mne je celkom ťažko, lebo sami vidíte, ako sú prihrdzavené, alebo neviem, či to nie je náhodou fakt ten silikón, lebo ono sa to odlupuje, či to náhodou niekto zo strachu nejako nepresilikonoval, alebo také niečo. V prvom rade to musí byť úplne čisté, suché, bez bodky prachu, ale to si všetko ukážeme. A takisto táto časť, tie dosadzacie plochy musia byť čistúčké a malo by to fungovať dobre. Ja idem na to, berem si vrtačku, berem si jemný oceľový kartáčik, idem to všetko očistiť, no o chvíľku si ukážem, ako to bude čisté a dúfam, že vydržíte a poďme to skladať. No, takže mám to vyčistené, môžete vidieť, očistené, ešte trochu nejaké mapy, ktoré ostali ako keby masné a takisto mám vyčistenú túto časť. Tu je jasne vidno, ako sú tie dosadzacie plochy maximálne čisté. Už mi iba ostáva len poriadne to celé odmasniť. Takže som mega zvedavý. Neviem, čo mi robí obraz. Nejak mi to celé ako keby krúti. Asi tam mám niečo nastavené, vidíte sami. Že pravdepodobne niečo stabilizácia ovláda na tej kamere. No už keď sme pri tom čistení, mám možnosť otestovať tieto brzdové čističe Foxygy. No, som mega zvedavý, že čo to je zač. Mám celú krabicu. Poďme si rozbaliť, že ako vyzerajú. Let's go. Takže ako môžete vidieť, 12 kusov. Brake cleaner Foxygy. Prvá vec, čo ma celkom zaujala, je táto tu palička, ktorú som vybral, prepáčte mi, ale jednou rukou ťažko. No a to som zvedavý, že ako to bude fungovať, pretože toto je dosť u čističov brzd netypické, že majú tu takúto paličku. Počkajte, ja si to tak položím kameru. No, mám to prehodené a poďme si to vyskúšať. Popič. Konečne nejaká brutálna vec, čo sa týka čističov. Pretože niekedy fakt človek sa potrebuje dostať na neprístupné miesta a s takouto paličkou sa dostane v podstate všade. Bože, zašpiním si aj celú golú sadu. Takže ty kokot, ale ho tu je v podstate, keď si to tak zoberiem, že už tu čistím nejaký ten čas a stále mám ešte viac ako polovičku. No, nedboha to vystriekavať. Ešte stále tu je možno polovica. Hej. No, takže za mňa super vec. Nájdete ho na Profi Garage a som rád, že som
mohol vyskúšať takúto dobrú vecičku. Určite v podstate tých 12 čističov, keď si to zoberiem, že koľko ho tu mám a som odmasnil celý vlog a predpokladám, že ten zvyšok použijem na odmasnenie aj týchto 4 piestov s vložkami, tak táto krabica mi bude musieť vystačiť asi na celý mesiac, dva, možno aj viac v tejto garáži. To je taká brutálna vec oproti iným čističom, ktoré už som mohol vyskúšať, že aj rozptyl, aj ten dostrek je v podstate ďaleko. Auto je odo mňa nejaké, neviem povedať koľko, možno tak 2,5 metra a dostriek mi to tam aj napriek tomu rozptylu toho vetra. Prepáčte, bože, moje autičko. No, takže asi toľko k tomu. No, ostáva nám už iba vyčistiť kľuku, vybrať hydra, vyčistiť to, vyčistiť váčku. Zoberiem šmirglik ešte jemne vybrúsim túto časť piestov a môžeme skladať. Prepáčte mi, chcem vás aj v podstate hneď upozorniť na to, že toto video bude pomerne dlhé, pretože ešte len sme v tomto bode, kde si to čistíme a potom bude dlhá práca skladania, ale ja vám sa to posnažím len takto pohádzať do tých zrýchlených častí, aby ste nemuseli pozerať video tak dlho. No tak máme tu ešte ten spodok, ktorý nám treba počistiť od tej emulzie, aj ten stací kôž. Je krásne vidieť, ako to čistí, odmasňuje a rozpúšťa všetky tie nečistoty. Takže za mňa, na to, že je to náš produkt, je to produkt od Profi Garage. Není to iná značka, ale ich vlastná, tak aj už len z toho dôvodu by som túto značku podporil. Tak za mňa super kvalita. Takže mám pripravené vložky, očistené, odmasnené a budem si ich po jednom vkladať dovnútra. A týmto už by som to pomaly chcel začať celé kompletizovať. Takže vložky mám nahodené s piestami, ako ste mohli vidieť, išlo to tam krásne. Je vidno, že keď to človek počistí, odmasní, tak to tam krásne sadne. Voľným prstom je cítiť malé presahy tých valcov, čo je fajn, a ostáva už iba vyčistiť túto váňu, ktorá je celá od emulzie. A je krásne vidno, ako ten čistič od Foxy to všetko rozpúšťa. Je vidno, že je to celkom kvalitný prípravok. No a ostáva mi už iba očistiť vaňu, očistiť to vekko a idem to hneď skladať. Tak ja som vám to nenatáčal, ale vaňu som nahodil, takisto to mám dotiahnuté všetko, už mi iba stačí nakrútiť tú vodnú trubku. No a vložky mám, piesty mám zo spodu pritočené, nechcel som to kamerovať, ani by som to nekameroval, lebo som tam nemal toľko priestoru. Tak poďme si dávať hlavu a pre tých, ktorých ste chceli vedieť, nie je to nič zložité. Stačí tieto piesty a vložky naraz vytiahnuť, očistiť, dať tie medené podložky, uvidíte presne kde. Neviem, či som vám to ukazoval. No a keď je všetko očistené, tak vám to úplne takto ľahko sadne. Voľným prstom cítiť, že je tu trošku presah toho válca, takže som spokojný a o chvíľku si dáme hlavu a ukážeme si celý ten detailný postup, ako to utiahnuť a ako to namontovať až po ten finálny základ, keď si to naštartujeme.
Takže hlavu máme naloženú, akurát bol problém opäť s tou skrutkou, ktorú sme nemohli na začiatku vytočiť. Tak teraz bol problém ju tam naspäť zatočiť. Tak bolo potrebné vyčistiť závit. Škoda, že som si to na začiatku nevšimol, pretože by som mal menej práce. No a teraz si poďme dotiahnuť hlavu. Ja mám na to schému a hlavne čo treba dávať pozor na to, aby tie skrutky boli na správnom mieste, pretože sú 3 rôzne dĺžky, s tým, že desiatka táto je najkratšia, pardon, potom sú 4, tieto majú dĺžku 185 mm a potom sú tieto zvyšné, ktoré majú 168 mm, takisto treba dávať pozor na to, že nie všade ide podložka, ale na to nájdete krásnu schému. No a poďme si hlavu dotiahnuť. Takže v prvom rade si doťahujeme tieto skrutky a to na 20 Nm. No a teraz, keď mám na 20 Nm dotiahnutú celú hlavu, tak takisto opakovať cyklus, ale prejsť na 90 stupňov raz a potom 90 stupňov ešte raz. Ja nemám síce ten stupňomer, ale ja to zrobím približne podľa oka. Do piči. Do piči. Takže ako ste mohli vidieť, ani som nemal chuť to natáčať ďalej. Proste tak ako som vravel na začiatku v prvom videu, ukazoval som na tento šrob, že proste ide ťažko vonku
a vysvetľovalo aj to, prečo to vlastne išlo ťažko. Tá skrutka bola skrátka tak silno dotiahnutá, že preťahlo závit a aj keď sme to prečistili, ten závit, čo vy ste vo videu nevideli, lebo že takéto veci som tam nechcel dávať, tak proste my, ak sme ho prečistili, tak sme ho ešte viac oslabili a utrhlo sa. Takže ďakujem predošlému mechanikovi, ktorý mi pridal na robote. Nebudem menovať, lebo to nemá zmysel. Ale rozhodol som sa akože tento diel týmto ukončiť a na budúce si to poskladáme, pretože neviem, kedy mi príde opravná sada Helicoil na M11, takže ma to opäť zdrží na nejaký ten týždeň, čo som z toho veľmi sklamaný, pretože už je to týždeň a pol, tuším, alebo 2, pretože môžem robiť len v sobotu, cez týždeň veľa času na to nemám, bohužiaľ. Takže keď mi príde ten Helicoil, tak to opravíme, ukážeme si to v ďalšom videu, ale aspoň takto. Chcel by som vám ukázať, že ako merám ten presah valcov, keďže sme si to založili, tie vložky a neukázali sme, tak vám ukážem aspoň ten presah valcov a tým by som to video ukončil. Tak dávam takýto záber, mám ju posúvku, takéto špáromierky, vyťahneme si tu najtenčiu, ktorá je 0,05, takže pol milimetra hrubá a môžeme si zmerať ten presah valcov a presah valcov meráme takto, že si priložím takto posúvku a idem, vidíte, vošlo mi pod hlavu, čo v predošlom prípade sa to nestalo, lebo vošlo mi pod vložku, tuto mi pod vložku nevôjde, ale pod hlavu áno, je jasne vidno, že to pod hlavou vôjde a pôjde mi to trošku pod vložku, ale len do toho bodu. Ako môžete vidieť, tuto sa tesne nedotýkalo, ale na tejto vnútornej polovici sa to tesne nedotýka. Môžeme si pozrieť takisto na treťom valci. Pod blok to vojde, ale pod podložku nie. No, pod vložku takisto tuto vojde krásne pod blok. Takisto si vyskúšame štvrtý valec. Musíte to hlavne držať v rovine. No, tuto vojde, ale tuto ide trošku ťažšie, ale vojde to a tuto pravdepodobne tam bola nejaká špinka alebo také niečo. Keďže podložky sú nové, 0,14, tak by to malo byť OK. Na starších autách ako 1203 a takéto, viem, že, alebo 1202, viem, že oni tam vedeli podkladať aj viacero podložek, ale tu tieto 0,14 by mali byť OK. Tak dúfam, že sa nemýlim. No a to je z tohto videa všetko. Nie vždycky sa zadarí. Mrzí ma to. V podstate nie som ani zatiaľ profesionál, ale každým v podstate dňom sa učím, snažím sa zlepšovať. Tak dúfam, že celková oprava sa mi podarí. Príde mi tá oprava toho závitu, všetko si ukážeme. Tak dúfam, že sa ti video páčilo. Ak ma chceš podporiť, hoď mi like, komentár, odber. No a vidíme sa na budúce. Čaute.